Wow. Hopa, hopa. Skoro som o ňu prišiel. Áno, krásna Amanda mi dala svoje číslo domov a ja som ho skoro stratil. Ďakujem. Rejčo? Áno? Kedy máš narodky? 5. mája, prečo? Len si robím taký menší zoznam. Ja mám 15. To je jedno. Moje lepkavé topánky, moje lepkavé topánky. Prečo sa na mňa lepíš, baby? Vďaka za svetlo, fešák. Super. Si tá tvoja nádcha znie ohromne. Fajn, bože, milujem, keď sú sexy. Keď sa mi páči. Áno? Áno, aj mne. Je taká spontánna, taká milá. Áno, to je... Je navyše múdra. A vtipná. Celú noc sme boli hore a rozprávali sme sa. Hovorila také srandy. Čo? Ty ju miluješ? Nie, nemilujem. Ale miluješ, Chandler miluje Kate. Kate miluje ťa. Kate. Hej, prídete sa pozrieť? Pozrieť. Moje lepkavé topánky. Katy! Katy! Kaj! Katy! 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 Ahoj, Chandler, čo tu robíš? Len som ti chcel povedať ahoj. Ahoj. Tak fajn. Kone ťahnú dolu ulicou. Ťahnú, kone ťahnú za tou istou ulicou. Ja neviem, nechýba tomu ten môj sexy hlas? Ani nie. Gunter, poboskaj ma. Čože?